takže čaute pri novom videu Jurassic World Evolution Part 5. A dneska by som chcel určite ešte vyliahnuť tohto Dracorexa z 39 Resilience a ešte vyliahnuť nový druh Huyangosaurus. A prepáčte, že som vlastne nevydával minulý týždeň videa. Nebol som doma a mimochodom dúfam, že dáte na toto video like a odber a že dopozeráte až do konca toto video a my môžeme začať. No, takže minulé štvorke sme vyliahli týchto troch Sinoceratopsov a ešte som vylial, keď som nenatáčal, kde ich mám, dvoch Dracorexov som tu vyliahol a kúkam, že som spravil prácu. Len podľa mňa. Yes, well, we've already broken the primordial and prehistoric egg, as it were, so, you know, why not hatch a few more? To je to, že oni sa zabijú podľa mňa, keď som ich pustil k sebe. Už 4 je sociálne, tak ja asi jedného predám nejaké. Dobrá, ale ja urobím aj všetci. Ale akože tento je pekný, ale tento má väčší rating. Takže Ceratosaura. Yes, you've replenished our stock of young dinosaurs. That will keep our research operating at 100% efficiency. Jupi. Takže už mám aj to. Teraz to nemusím dať. Kdyby som to dal. Postavím tu dáčo. Kako to má jesť? To je čo staviam? Nie, ja som tam reštauráciu. Tu je Photoshop, ale reštaurácia tam není. Nie. Dobre. Bude sem sa nevejsť. No. Dobre. Už asi pozriem. Ktoré má 74. Toto je dobré. Toto je veľmi dobré. Yes, mám 30. Yes, ja to mám. Ja vyberiem ešte to, ktoré má najväčší rating. Toto proste bude.
to ešte ideme vyliahnuť. Ešte to, čo musíme postaviť. Aj vecka sú dôležité. Čo je? Dobre. Ale počkať, za vecka sa neplatí. Jaj, asi, neviem podľa toho, aké to je. Možno sa platí. No to je no. No. Mám. A teraz sme splnili misiu. I wanted to tell you how much I appreciate what you've done for the science division. So I guess I just did. Super. Ja by som ešte... Kde je ten Huangasaurus? Ja ideme. Proste ešte aj dneska. Dobre, dobre. Who has a new contract? This guy. I know you've heard the term photo op. Well, this contract is exactly that. But instead of a photo opportunity, it's a photo operation for the entertainment division. So, start taking them snaps. Koľko má? Mám 10 000 hotovo, splnil som misiu. I myself have dabbled in photography. Nothing as good as this, mind you. A tak to vygląda. Way to go. Koľko? Dobre. No ešte idem rýchlo postaviť tú klietku. A ja ju môžem dať aj k týmto, neviem. Aj dám týmto. Syna Ceratopsov. 28 ešte sa neurobilo. Ja veď ani mi neprišlo, tak preto nie. Ešte koľko? No. Už sa to ide vracať. Dobre, máme. Predať. Predať.
ja to ešte radšej pre istotu dám robiť. Teraz ešte idem stávať nejaké veci. Podľa mňa tu je málo obchodov. Alebo mám dať ešte hotel. Ja by som dal, tak nie. Možno, že urobí obchod štvrť. Tu by som dal to a to. Tu. Dobre. Takto. Potom toto. Ešte aj fast foody. Ešte aj reštauráciu. Reštauráciu. Nie Photoshop. Je. Extrakt. A toto už musí stačiť. Aspoň na 50. Ešte mám tu nejaké. Raz, dva. Ešte hotové som. A potom tu dám to, keď neskôr. No. Save center. Ešte počkám 30 sekúnd a potom začnem. Dobre, mám 58 DNA alebo 57. 58, dobre. Je aj nejaká farba. Dobre, mám dve. Dáme ich troch, jeden taký. Sabotáž, ale on teraz nejde. Aha, modify. A dáme ešte takejto farbe. Savannah. Incubate. A ešte toho jedného. A máme vybavené tohto. Náš prvý Huyangosaurus. Tak dačo. Prečo? Tak, dobre. Ah, the Huyangosaurus. Another member of the Stegosaurians.
super. Ja som ešte nedala vidieť. Čo zase tam? Ešte toto. Ja hneď idem pre ňo len. Čo vypadlo? Elektrika. No tak to už je, musím postaviť zase. Postavím to tu. Dobre. A idem tohto. Druhej farbe. Journey is really just a series of small, sometimes random, chaotic, if you will, steps. And you've just taken one. Step. A ešte som... Nice. Takže máme aj Isla Nublar. Was a land of wonder The and Sandbox. life. Impossible, primal, instinctual, predatory, prehistoric life and death. This would be Isla Nublar's legacy. Not Hammond's dream of a Jurassic Park, but something altogether more fitting. Inak na ten druhý ostrov, čo máme, čo som už odomkol a myslím, nie tu sa to, nie tu, tento Isla Muerta, tak tam pôjdem, keď budem mať tu až 5 hviezdičiek a potom pôjdem sem. Búrky sú tam. Ale už mám 289 000 z tejto misii. A teraz idem otvoriť tohto. Poslednú farbu, tretiu. A táto je pekná. Keby som si mala vybrať farbu, ktorá sa mi najviac páčila, tak to je asi tá druhá. Toto je tiež dobrá, ale táto sa mi najviac páči. No a tu by som to už asi ukončil toto video. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, že ste ho dopozerali až do konca a my sa vidíme pri novom videu. Zatiaľ čaute.